som na casting druhýkrát, bola som aj minulý rok a myslím si, že do 24 stihnem, aby ma niekedy vybrali, lebo myslím si, že hľadajú akurát také baby, jak som ja. Myslím si, že by som mohla byť aj 12-ke. Dúfam, že minulý rok som sa dostala až do 20-ky, potom som vypadla, takže dúfam, že tento rok som podarí. Veľmi je milá porota. Pani Vakatošová je veľmi milá a je pekná žena, páči sa mi. Prečo mňa? Neviem, cítim sa na to. Sice ma dosť prehovárali, lebo som nechcela, ale ja som taká. Je niečo, čo sa obávaš? Šmykajú sa mi dosť lodičky, tak dúfam, že si spadí. Dobre, čo by mala mať podľa teba mis? 2009. Čo by mala mať? Byť sama sebou, nemusí sa predvádzať za to, že bude kamera. Prišla som sem preto, že si myslím, že každá nová skúsenosť je dobrá. A nemyslím si, že by som porotu zaujala nejakou extra krásu, ale možno tým, že som taký zaujímavejší typ, čo sa týka mojich vlasov. A chcela som to vyskúšať. Tak jej želám jej veľa úspechov v tej branži a aby nás dobre reprezentovala na tej medzinárodnej súťaži. A na to sú vlastne oni, aby to hodnotili prečo a nebudem nič vyššie, ale teším sa do Bratislavy, že to narastie teraz v nedeľu a vlastne uvidíme, čo bude ďalej, dúfam, že mi to prinesie len to dobré a ešte bude tak to bude. Porota bola super, ja ak mám pravdu povedať, tak mi vyschlo v krku, lebo som bola trošku rozpakov z toho, že tam Silenka sedí. Ako ja som vždy chcela vidieť naživo, nielen akože v časopisoch alebo v telke. Proste nesklamali ma, veľmi príjemní ľudia a som ráda, že som ich mohla stretnúť a práve, že oni mohli hodnotiť moju osobu. Vlastnosti ja si myslím, že nejde iba o postavu, o celkovú akože vizáž, ale ja si myslím, že by mala mať aj niečo v hlave. Aj potom, čo sa týka toho vystupovania a
nie príliš akože som niekto, ale trošku myslieť aj na to potom, keď niekto vyhrá, že skade prišiel, odkiaľ je, a myslím na to vždy a stále. Je veľmi krásne mesto, mám na ňo skvelé spomienky, okrem toho, že som tu študovala 5 rokov. Robili sme tu aj niekoľko ročníkov Miss Universe Slovenskej republiky, začali sme práve v Nitre v roku 1999, je to už pred 11 rokmi. A Nitra je vždy silná, čo sa týka dievčat, pretože je to taký, čo tak zbieha tým, že tu je veľa, veľa škôl, tu univerzity, takže je tu strašne veľa dievčat z celého Slovenska. A ja od Nitry očakávam skoro to, čo od Bratislavy, pretože v tej Nitre dojdu vždy, do Nitry dojdu vždy nádherné dievčata, takže ja sa tento rok veľmi teším a som zvedavá, čo, či Nitra prinesie aj víťazku, novú víťazku Miss Universe 2009. Za tých 11 rokov, čo si spomínam na tých castingoch, tak došlo rôzne typy dievčat prišli a mňa tak vždy poteší, keď to dievčatá, ktoré vlastne veľmi chcú a náhodou im to nevidie jeden rok, tak prídu na druhý krát, potom prídu niektoré na tretí krát, to sa nám už stalo. A dokonca dievča, ktoré bolo trikrát na castingoch, tak po štvrtýkrát sa dostala do finále a bola úplne výborná. Získala aj Miss sympatie od televíznych divákov, takže ja som rada, že v podstate tie kočky, ktoré možno nie sú ešte tak veľmi dokonale pripravené, tak to skúsia aj o rok, o dva neskôr. S tým, že žena je podľa môjho názoru vždy krajšia, keď má možno ten rôčik na sebe navyše. Takže u tých mladých dievčat 18, 19, 20, 22, tam ten rok hrá strašne veľkú úlohu, pretože sa odzrkadluje, je to vlastne také zrkadlo ich ženskosti ten rok, takže ja som veľmi rada, že to veľa kočiek neodradí a prídu, takže ak náhodou to nevíde vám tento rok, tak príďte na budúci rok, budem rada. No a čo sa týka nášho finále na budúci rok v marci, klasicky bude v Národnom tenisovom centre v Bratislave, kde je návštevnosť 4000 divákov, bude to na slovenskej televízii. Hádam, viem, že chcete počuť, kto tam príde zaujímavý a čím bude to tohto ročné finále vynimočné určite bude tým, že budú opäť nové dievčatá, ktoré si myslím, že najviac zaujímujú televíznych divákov. Účinkujúci bude to špička v rámci slovenskej pop scény. V porote budú možno zaujímavé osobnosti, určite. Nehovorím, že vrátane mňa, ale určite. A máte sa na čo tešiť, pretože tento rok chceme zmeniť, trošku to chceme poňať aj módne inak, aj plavky možno budú iné trošku, ako boli diváci doteraz zvyknutí. No a ja vás srdečne pozývam, Marci, keď budete mať čas sobotu, aby ste si to pekne pozreli a aby ste tej svojej víťazke poslali hlas, pretože to už máme tretí rok zaužívané, že vlastne televízni diváci posielajú, volia si svoju misty, iba ju pošlú na Miss Intercontinental, na svetovú súťaž, kde pred dvomi rokmi vyhrala Alenka Manová svetovú súťaž krásy, takže Slovensko má vynikajúci vkus a ja verím teda, že podporia aj tento rok našu Miss Universe. Nová Miss Universe Slovenskej republiky 2009 by mala byť mladá žena, nádherná žena, o tom nepochybujem, že bude, ktorá bude reprezentovať Slovenskú republiku na tej najväčšej svetovej súťaži krásy na Miss Universe a mala by mať niečo v sebe, čo by posunie niekde ďalej. A keď napríklad prídete na Miss Universe a vidíte tam 92 dievčat z celého sveta, tak tá naša Miss Universe musí byť taká, že si práve všimnete. A ja verím, že sa nám to podarí tento rok nájsť takú Miss Universe.